A vy nás prestaňte točiť! A sa pozri tu. No čo? Sa pozri. Nechajte to. Chápeš? Tu pozri. Ale tak Ema, on má raz na jednej a raz na druhej strane bodku. Chodite si to. To nie je Martinus. Markus. Toto je Markus. Vidíš, že on nemá nikde bodku. Toto je Martinus a raz má tu, na tej strane a raz tu. Však má aj ja. Aj. Nie. Na ústach má raz tu. Nechápeš? Truba. Ale nechaj to. Ok, nechám. Ty si nenormálny. No poď vám, ukážem to video. Nada, vymaž to. Dobre, Ivo.